A ja osobne by som privítala, keby bol nejaký turistický chodník zo Žarnovici smerom na Reviské Pozámči, ako bol volakedy popod horu, len je to už úplne zarastené, že ľudia by, keď chcú ísť tam za takým oddychom, že by nemuseli ísť po tej hlavnej ceste, tak to mi možno v Žarnovici chýba. No, určite by sa dalo, len si myslím, že táto aktivita by mala byť zo strany Slovenského klubu turistov, lebo my máme organizáciu a dokonca mesto aj dáva príspevky na činnosť týchto organizácií. Takže odtiaľ by mala ísť aktivita, pretože mne ten nápad sa zdá celkom dobrý. Ja stále si myslím, že mali by sme, alebo do budúcna sa sprístupni aj táto stará cesta. Ináč to je pôvodná stará cesta, ktorá išla kedysi, pretože neexistovali predtým diaľnice, ani jednotka cesta, ani neviem aká RK, boli len tie oficiálne cesty, ktoré boli, tie staré. A tá viedla tadiaľ, presne tadiaľ išla. Ona išla popod skalu, tam sú také železné stĺpy, a čo je prečerpávacia stanica na Revickom Pozámči, tak tadiaľ vlastne išla stará cesta poza Revický rybník, popod hrad, tam ešte taký starý domček je. A tak ako ide ďalej na Bukovinu, popod hrad, vlastne po pravej strane Hrona, keď sa z vrchu, alebo v smere toku po pravej strane, tak vlastne toto je stará pôvodná cesta, ktorá vlastne bola aj pod kontrolou toho Revického hradu, pretože tam sa vyberali mýta a tak ďalej. Takže toto je pôvodná cesta. Ja si myslím, že ona časom bude obnovená, ale vrátim sa k tej požiadavke. S takýmito aktivitami by mal skutočne vychádzať nejaký slovenský klub turistov. A aby tieto tie turistické trasy alebo také turistické chodníky, aby oni nevznikali tak, ako by som povedal, náhodile a pôjdu, budú merať, ja neviem čo, 2 km alebo 3 km a nebudú nikam nadväzovať. Preto si myslím, že tu aj mesto je členom oblastnej organizácie cestovného ruchu, kde je teda aj Slovenský klub turistov členom, ako členská organizácia. Tam by tieto aktivity všetky mali byť odprezentované, ale tak, aby nadväzovali jedna na druhú. To je nielen turistický chodník, ale to sú aj cyklotrasy. Lebo teraz už aj v oblastnej organizácii cestovného ruchu pochopili, a mnohí členovia pochopili to, a ja to stále hovorím, že aby sme robili tieto aktivity v nejakom systéme, v nejakom režime, aby to neboli také nejaké dielčie aktivity, ale aby jedna na druhú nadväzovali, aby skutočne priniesli taký konečný nejaký synergický efekt, to znamená turistický chodník, cyklotrasa, Pohronská hradná cesta, veľmi, veľmi originálny projekt, ktorý mne sa strašne, strašne ľúbi, pretože originálny, viem, asi na Slovensku jedinečný, kde aktivisti z občianskeho združenia Revické Pozámče stoja za týmto projektom a to, ako sa hovorí po slovensky, to má hlavu a petu a je to originálne. Ja nie som úplne takto orientovaný človek, ale keď som sa pozrel na ten projekt, tak to som povedal, že super, toto vymysleli ľudia, ktorí fakt sa tomu venujú, aj tomu rozumejú a ja to môžem len podporiť. A to chcem povedať, že aj keď príde od Slovenského klubu turistov takáto aktivita aj v oblastnej organizácii cestovného ruchu GRON, kde mesto tiež dáva nemalé peniaze ako členské, lebo nám napríklad podľa tých tabuliek, ktoré mám tam schválené podľa stanov, tak mesto tam platí 7 000 eur. Hej, členský poplatok, aby tieto všetky aktivity sa podporovali, ale skutočne cieľene, že aby to nadväzoval na seba a aby to nakoniec prinieslo ten efekt. Takže ja sa nebránim aj tomuto turistickému chodníku, keď vznikne takáto aktivita a ten projekt bude schválený a podporený aj oblastnou organizáciou cestovného ruchu, tak ja nemám problém potom aj
spolupracovať zo strany mesta, že teda mesto by tam, by tam tiež ešte samostatne ako vlastník pozemkov vytvorilo nejaké podmienky, možno upravilo ten povrch tej cesty, len aby to malo zmysel, aby to malo význam, aby to zapadalo do celej tej mozaiky, ja neviem, tých aktivít, ako tá pani spomínala, že pre taký oddych, relax a aj takú pešiu turistiku. Čiže čo by mala vlastne teraz v tejto chvíli tá diváčka, majú sa obrátiť ako klub turistov na agentúru cestovného ruchu a nejak, alebo oni vypracovať nejaký projekt a nie, predložiť? Klub slovenských turistov majú nejaký plán činnosti a oni vedia, oni sa aktívne podieľajú na značkovaní cyklotrás, na značkovaní turistických chodníkov. To znamená, že do tých ich aktivít toto zaradiť. A oni potom nech v oblastnej organizácii cestovného ruchu, kde aj mesto je členom, nech s takýmito aktivitami jednoducho vystúpia. Skutočne, aby my sme toto nerobili len ako nejakú aktivitu, takú prvoplánovú, bez širšieho kontextu. Pretože to sa minie účinkom. Niekto príde úplne s inou aktivitou a úplne niekadiaľ. Inakadiaľ sa vybuduje nejaká frekventovaná trasa, aj cyklo, aj turistická. A nakoniec táto trasa bude úplne zbytočná a nesplní nejaký svoj účel a nebude ani využívaná. Tak preto hovorím, že aby sme duplicitne nerobili nejaké aktivity, aby tieto aktivity zastrešoval, ja si veľmi vážim aj to, čo robí ten klub slovenských turistov. Ale kvôli takýmto aktivitám my sme aj členovia tej oblastnej organizácie cestovného ruchu. Veď my na základe toho, čo robí aj to občianske združenie na záchranu hradu Revište, my zároveň spolupracujeme a my takisto tie aktivity doplňame. Nie len to, že sa využívajú všetky nejaké propagačné kanály na tie aktivity, ktoré tam robia, aby tam dobrovoľníci prichádzali, akcie, ktoré zviditeľňujú tie aktivity, ktoré tam robia, tak my s nimi spolupracujeme. Mesto takisto napríklad vyčlenuje finančné prostriedky. Za prvé na dotáciu pre občianske združenie na záchranu hradu. To je jedna vec. A druhá vec, sami prispievame, pretože my sme napríklad vysporiadali pozemky so štátnymi lesmi pod hradom. Teraz máme vypracovanú projektovú dokumentáciu na elektrickú prípojku na ten hrad, pretože tie aktivity, ktoré tam naďalej budú prebiehať, už budú mať trošku vyššiu úroveň a postupne my spolupracujeme s nimi. Preto ja hovorím, že pokiaľ oficiálne bude takáto aktivita prezentovaná a s tou myšlienkou sa stotožnia aj tí ľudia, ktorí sú nositeľmi takýchto, ja neviem, úloh alebo takýchto aktivít hlavný, tak nemám s tým žiaden problém, že my to podporíme a možno aj v nejakom časovom harmonograme budeme o tom uvažovať, ale ako myšlienka je to dobrá. Myšlienka je to dobrá, len aby niekto neprišiel z druhej strany úplne s niečím iným, že my turistov chceme vodiť neviem kadiaľ, inakadiaľ. A to sú ľudia, ktorí skutočne už robia také celkom zaujímavé projekty pre aktivity, či už nejakej cykloturistiky alebo klasickej pešej turistiky. A vôbec ako aj ten projekt tej Pohronskej hradnej cesty, ktorý skutočne je taký tak dobre premyslený a postupne aj uvádzaný do života, že skutočne by mohol byť takým nosným v oblasti, ja neviem, trávenia voľného času, nie len teda našich občanov, obyvateľov, ale aj návštevníkov, ktorí sem prídu, či už teda ako peší turisti, alebo aj teda cykloturisti. Tak ešte raz hovorím, že ja môžem na najbližšom zasadnutí oblastnej organizácie hovoriť aj s predsedom klubu slovenských turistov, že čo hovorí na túto myšlienku, ale skutočne, aby sme nerobili duplicitne a nejaké dubiozne aktivity, z ktorých nakoniec sa ukáže jedna ako úplne zbytočná čas, energia, peniaze možno by išli zbytočne. Ale ja stále si myslím, že toto je dobrá myšlienka momentálne.
aspoň v takej podobe, ako tá pani hovorila, že pokiaľ sa s tým stotožnia všetci, že áno, poďme do toho, postupne to budeme opravovať, ja s tým nemám problém, len my už do takýchto aktivít dávame peniaze a prevažne dávame teraz do tej oblastnej organizácii cestovného ruchu a dotačne pre tých žiadateľov, ktorí sú zase zapojení na dotačný systém mesta, ktorý tu pôsobí, mimo iné aj Slovenský klub turistov. Takže aby sme nerobili aktivitu, jednu bude robiť oblastná organizácia GRON, druhý budú robiť Slovenský klub turistov a tretí bude robiť ešte mesto. A pritom mesto prispieva aj jedným, aj druhým a mesto bude ešte robiť úplne niečo tretie, s čím sa možno títo by sa nestotožnili. Ja si myslím, že to nie je dobré. Mali by s takýmito myšlienkami všetci sa zaoberať tí, ktorí do toho máme čo hovoriť a máme na to aj vyčlenované nejaké prostriedky, respektíve sa podieleme na tom, že sa niekam posúvajú finančné prostriedky na takéto aktivity a mali by sme sa dohodnúť, že teda dobre, poďme riešiť takéto nejaké krátke veci, jednoduché veci, ktoré môžu nadviezať na nejakú väčšiu cyklotrasu, turistickú trasu, aby to ďalej pokračovalo, aby to nebolo fakt len také prvoplánové, že niekto sa raz za čas príde objaviť. Lebo takéto veci by sa mali budovať aj pre tých, ktorí sem prídu, nie len pre nejakých miestnych. Tedy to má zmysel, tedy sa to bude využívať.